Futbal v súčasnosti patrí medzi najpopulárnejšie športy. Vedia to aj v našom klube, ktorý má výborných dorastencov a právom si stavia vysoké ciele. Starší dorastenci chcú postúpiť do prvej dorasteneckej ligy, čo si vyžaduje licenciu a útvar talentovanej mládeže. Popradský futbal siaha po čoraz vyšších métach. Darí sa mužom, plnia sa tribúny a darí sa aj v mládežnických kategóriách. Dorastenci v druhej lige chcú po výbornej jeseni zaútočiť na titul a postúpiť do najvyššej slovenskej súťaže. Ale hrať v nej znamená mať licenciu a fungujúci útvar talentovanej mládeže a všeličo iné. Ale prihlášku už klub podal. Ten si vyžaduje profesionalizáciu trénerov, ten si vyžaduje dvojfázový tréning, ten si vyžaduje mať U15, U16 a U17 a U19, to sú vekové kategórie jednotlivé, no a aj zabezpečenie ihriskami a aj zabezpečenie materiálne. Podmienky sa postupne vytvárajú, ľudia okolo futbalu sa veľmi usilujú splniť požiadavky do bodky. Momentálne chlapci hrajú veľmi dobre, aj starší a mladší drastenci skončili na prvom mieste, takže je predpoklad, že tá športová výkonnosť by sa mala byť dostačujúca. Keď sa dielo podarí, prvú ligu by v Poprade chceli hrať už v nasledujúcom ročníku. Jednou zo základných podmienok, aby sme túto licenciu získali, je vlastne spolupráca so športovým gymnázium, aby bola zabezpečená športová príprava už počas vyučovacích hodín. Stalo sa. Gymnázium na Kukučinovej ulici má momentálne športové triedy v troch ročníkoch a od budúceho školského roka bude úplne športové. Je predpoklad, že tá športová výkonnosť by sa mala byť dostačujúca. Už sme začali aj s testovaním. Budeme hľadať talenty dookola, aby sme doplnili tie mužstva. Jednoducho, aby sme boli pripravení. Najväčšou výzvou, ako všade, sú peniaze. Predpokladáme, že to mesto bude ďalej pomáhať mládežníckému športu, čo by mala byť prvá časť toho budžetu. No a druhá časť, že peniaze, ktoré zatiaľ smerujú povedzme len do dospelých, sa budú musieť časti presunúť aj do mládeže. Stredisko musí mať mužstva vo všetkých mládežníckych vekových kategóriách. Preto na útvar talentovanej mládeže bude treba minimálne 150 000 eur ročne, a to bez dotácií. Chceme sa uchádzať o dotáciu v meste a samozrejme od sponzorov. Veľmi veľa si sľubujeme od nového zákona o športe, ktorý by mal, dúfam, priniesť do športu viac peňazí. Držíme palce dorastencom, aby na jar všetko zvládli a vyhrali druhú ligu a premenili sen na realitu. Účasť v najvyššej dorasteneckej súťaži. Pre popradský futbal to bude opäť krok vpred, a to veľkého významu.